Tam v hĺbke, kde si hlboko, na samom koreni, kde miazga citu pramení. Ach, výdychom pier ten tlak na vzdych sa premení. Ach, som tu správne medzi ľuďmi zrodený? Prečo tieto ach? Odkiaľ tiahne strach a tieto ťažké otázky? Pretože si bez lásky. A bez lásky, človeče milený, je naozaj ťažko. Všade, nie len na zem. Bez lásky všetko mrie, všetko uvedá podobne, ako nezvlažená záhrada. Nož, modlím sa za lásku. Nech preteká z nebeských výšin priamo k nám a srdcia vrúcne nech jej robia rám a duch človečí tak vodou živou skropený nech zbuduje pokoj a mier aj tu na zemi.